Recording in progress. Dejepis 8. ročník. Dnes sa budeme venovať priemyselnej revolúcii a rozvoju železníc v 19. a začiatkom 20. storočia. Budeme sa stále rozprávať o Slovensku, ale nemôžeme zabudnúť na to, že Slovensko v tomto období je stále súčasťou Uhorského kráľovstva. Teda stále to treba brať ohľad na to, že to vlastne prebieha ten rozvoj v rámci Uhorska. V tomto období sa Uhorsko, celé Uhorsko, výrazne začína meniť z čisto poľnohospodárskej krajiny na krajinu s pomerne rozvinutým priemyslom. Áno, stále oproti Rakúsku sme v priemysle pozadu, ale výrazne začína v 19. storočí Uhorsko dobiehať ten veľký rozdiel, ktorý vznikal v predchádzajúcich storočiach oproti Rakúsku. Na týchto obrázkoch, máte tu teda dva obrázky, obidva pochádzajú zo Žiliny z roku 1903, z veľkej vlastne priemyselnej výstavy, ktorá sa konala v Žiline. Čiže už aj toto je doklad toho, že Slovensko sa veľmi výrazne začína v tomto období spriemyselňovať. A jedným z týchto priemyselných úzlov sa stáva práve Žilina. Na to, aby sme to trošku uzrejmili, sa treba vôbec zamyslieť nad tým, že čo to vlastne tá priemyselná revolúcia je. Priemyselná revolúcia je to vlastne veľký technický a hospodársky prevrat, ktorý je vyvolaný masovým zavádzaním strojov do výroby. Znamená to rozmach tovarenskej výroby a v súvislosti s tým nám vzniká tzv. Industriálna alebo inak povedané priemyselná spoločnosť. Vďaka tomu, že máme veľké továrne, už ako na obrázku vidíte, v tých továrniach pracujú je určitá skupina ľudí a túto určitú skupinu nazývame robotníci. Čiže vďaka továrňam nám vzniká špecifická spoločenská trieda, ktorú sme tu dovtedy nemali, a je to vrstva robotníkov. No v ktorej krajine sa vôbec priemyselná revolúcia začala? Lepšie. Začala sa v Británii, konkrétne teda najmä v Anglicku, teda lebo Britániu, ak berieme, tak to máme celé ostrovy britské, ale konkrétne v Anglicku. Tam je v tomto období obrovský rozmach v textilnej výrobe, čiže vo výrobe sukna, všetkého možného s tým spojeného. A vlastne tá priemyselná revolúcia sa potom postupne prenáša aj ďalej do ostatných európskych krajín. No, teraz aby sme si uvedomili, my sme sa minulý rok učili o manufaktúrach a teraz hovorím o továrniach. Sú to dve rozdielne veci. Manufaktúra je ako keby nejaký predstupeň továrne. V manufaktúrach sa pracovalo tak, že na jednom výrobku pracovalo viacero ľudí. Používali sa vlastne nejaké náradie alebo veľmi jednoduché, ako to môžeme nazvať, stroje, ktoré zľahčovali prácu a bola rozkrokovaná do určitých fáz tá výroba. Čiže povedzme to napríklad na výrobe stola. Vyrábal sa stôl, ale jeden človek vyrábal vždy nohy. Jeden človek sa špecializoval na výrobu tej drevenej dosky. Ďalší človek sa špecializoval na zostavovanie celého toho výrobku dokopy. Tretí napríklad, ďalší človek sa napríklad v tom výrobnom procese mohol špecializovať na povrchovú úpravu tých nôh a tých dosiek. Čiže máme to rozdelené a väčšinou ten človek sa špecializuje na jednu určitú časť v tej výrobe, ktorú robí dlhodobo. To znamená, že vlastne ten výrobný čas, ktorý potrebujeme na to, aby sa za jedna daná vec, neviem, nohy stola napríklad vyrobili, sa výrazne skracuje, pretože ten človek je špecializovaný a robí to dlhodobo. Tým pádom sa vlastne tá výroba urýchľuje. Toto máme manufaktúry. Manufaktúry vo veľkom, to sme sa učili minulý rok, sa začínajú otvárať v čase vlády Márie Terezie, čiže tu máme druhú polovicu 18. storočia, keďže vieme, že Mária Terezia vládne od roku 1740 do roku 1780 a veľkým zakladateľom a vášnivým zakladateľom manufaktúr bol práve jej manžel František Štefan Lotrinský. Čiže boli viaceré manufaktúry, napríklad v Haliči, rôzne manufaktúry na výrobu majoliky, sukna, všetkého možného takéhoto, čo vlastne tá monarchia potrebovala. Vy si skúste spomenúť a za domácu úlohu sa aj pohľadajte, že aké manufaktúry na Slovensku v období Márie Terezie a vlády jej manžela existovali.
Teraz prejdeme na koniec 19. storočia. To som hovorila o Márii Terezii, čítame koniec 18. storočia, prechádza 19. storočie, tam sa to začína pomaly štartovať. Ale v podstate to Uhorsko, keď to vezmeme všeobecne, na priemer na celé Uhorsko, stále je Uhorsko prevažne poľnohospodársky zameranou krajinou. Najpriemyselnejšia časť Uhorska sa nachádza práve v Hornom Uhorsku, čiže v dnešnom Slovensku a v okolí hlavného mesta, čo je Budapešť. Už je to vtedy Budapešť, už to nie je Budinapešť. Čiže áno, ja hovorím o tom, že nastáva obrovský pokrok. Áno, je to obrovský pokrok v rámci toho, čo bolo v Uhorsku, ale stále, keď to priemerujeme, Uhorsko je veľmi poľnohospodársky zamerané. Manufaktúry, tie prvé jednoduché manufaktúry, sa postupne menia na továrne. Naľavo máte obrázok manufaktúry, toto je manufaktúra nejakých, ktorá sa zaoberala farbením látok. A toto máme už nejakú veľkú továreň, no? Čiže vidíme, že je tam veľmi veľa budov, čiže to znamená, že vlastne ten proces už potrebuje veľa strojov, potrebuje napríklad párnu silu a celá tá výroba je rozkrokovaná do určitých fáz a je tu dôležitý ten faktor využívania strojov v továrniach. V tomto období nastáva rozvoj tradičných priemyselných odvetví, ako ich poznáme dnes. Mnohé z nich už v podstate dnes sú relatívne upadnuté na Slovensku. Jedným z takýchto odvetví je železiarstvo. Rozvíja sa v oblasti Rimavskej Soboty, Muráňa, Tisovca a takisto v oblasti Hronca. Hronec je veľmi zaujímavá vec, pretože tam bola výroba na výrobu liatinových mostov. A takisto tento podnik vyrábal aj smaltovaný riad, ktorý sa predával po celom Uhorsku. Ďalšie veľké výrobne výroby na výrobu skla, zlatno, katarínska huta alebo utekáč. Potom drevársky priemysel, samozrejme celulózka, žilina, áno, tých drevárskych závodov bolo relatívne veľa, ale napríklad potom do drevárstva tam patrí aj spracovanie dreva, čiže tie párne píly a podobne, to napríklad veľká bola v Žiline, takisto veľká párna píla bola napríklad aj v Hrabovom, v Bytči dnešnej. A kade tade po Slovensku, naozaj kde bolo drevo, tak tam vlastne takéto podniky menšieho významu lokálneho vznikali. Takisto sa v tomto období vo veľkom rozvíja textilný priemysel, v Ružomberku to je bavlnárstvo, vzniká veľká súkenka v Žiline, neskôr v Banskej Bystrici. Tá súkenka v Žiline si postupne otvára svoje pobočky aj na Kysuciach. Okrem toho sa rozvíja aj papierníctvo, sú to papierne Slavoševce a Harmaniec a neskôr vznikajú aj také malé lokálne papierničky. No tuto máme obrázok smalt z Hronca, čiže vlastne to je akoby taká nová verzia reklamy, kedysi aké sa používali. Čiže máme vľavo dole tie smaltované hrnce zobrazené, boli v podstate také farebné, maľované. Tie hrnce mali výhodu v tom, že boli trvanlivé. Okrem teda riadu klasického ako hrnce, taniere a podobne sa vyrábali napríklad aj kávové tam mlynčeky na kávu a rôzne iné mlynčeky, ako máte vpravo dole na obrázku. Toto všetko vlastne pochádza z Hronca. Ja som vám spomínala teda, že v Hronci sa vyrábali aj liatinové mosty. Takto vlastne vyzerá jeden z tých liatinových mostov. Čo boli naozaj krásne, zdobené v podstate v takom klasicistickom štýle. Tento most inak dodnes nájdete pred výrobou v Hronci, pre tú budovu železiarne. Také maličkej. No, celkovo v tomto období sa do popredia dostáva priemysel, ktorý je spojený s poľnohospodárstvom, čiže mlyny. Takisto cukrovary. Cukrovary vznikajú najmä na juhozápadnom Slovensku. Logika. Prečo? Pretože je to poľnohospodárska oblasť, kde sa pestuje proste cukrová repa. Takže tam vznikajú aj cukrovary, aby sa to nemuselo ďaleko sťahovať. Okrem toho vzniká na Slovensku aj výroba cukrikov a čokolády, známa firma Štolverk. To bola vlastne fabrika bratov Štolverkových, ktorá vznikla v Bratislave. Vyrábali nielen cukríky, čokoládu, ale aj napríklad práškové kakao, čiže vlastne z toho sa potom vyrábalo horúce kakao ako nápoj. Boli známi svojimi pepermintovými cukríkmi, cukríkmi tzv. Štolverkami a aj takými mliečnými karamelkami. To boli také ako mliečne štvorčeky, asi niečo na spôsob dnešných kroviek. Dá sa to asi k tomu prirovnať. Tuto máme naľavo jednu z takých tých prvých reklám na horúce kakao.
A napravo taká novšia reklama, to už je zo začiatku 20. storočia, na cukrovinky značky Stolwerk, na pralinky, čokoládu a máte tam aj vlastne horúce kakao v tej šaločke. Okrem týchto poľnohospodárskych výrobní, samozrejme tradičné spracovanie koží a garbiarstvo, to je najmä v Liptovskom Mikuláši. A takisto v tomto období je veľmi do popredia chemická výroba a tam je viacero významných podnikov. Jedným z nich je rafinéria Apollo, tá bola v Bratislave, potom Dynamitka Nobel, logicky vyrábala dynamit, takisto Bratislava, potom Patronka v Bratislave. A veľká fabrika na výrobu hnojív, to bola továreň Hungária v Žiline a takisto napríklad pomerne veľká fabrika na výrobu zápaliek, zápalkáreň Wittenberg, ktorá bola tiež v Žiline. V tomto období začínajú vznikať slovenské peňažné ústavy. Znie to tak smiešne, že peňažné ústavy, ale tak sa to kedysi volalo, že peňažný ústav, nikto to nevolal banka. Boli to prvé také úverové družstva a sporiteľne, ktorí ľuďom mohli vlastne poskytnúť nejakú požičku, pretože dovtedy v podstate ľudia mali veľký problém s tým, že by teoreticky mohli podnikať, pretože im vlastne nemal kto tie peniaze požičať. Tým pádom podnikanie ostávalo stále v rukách iba bohatých, ktorí na to naozaj mali kapitál a mohli si zakladať nejaké firmy. Chudobnejší človek, možno nejakej strednej vrstvy, si nikdy takúto firmu veľkú založiť nemohol ani vôbec o tom snívať, pretože nemal proste odklad na to, kde vziať peniaze. Tie peňažné ústavy fungovali tak, že v podstate tie jednotlivé účastiny, čo akoby nejaké podiely, sa predávali ďalej. Čiže každý vlastne, kto mal ten účastinný nejaký podiel, akoby vlastnil časť z toho podniku. Najstaršia banka na Slovensku, ako inštitucionalizovaná záležitosť, bola Hornouhorská banka Tatra, ktorá vznikla 1895. Vznikla v Martine, Dočianský svätý Martin, čiže dnešný Martin, a dokopy mala 22 pobočiek. Tých peňažných ústavov na Slovensku sa potom relatívne množilo, boli to mnohé tie účastinné spoločnosti a napríklad Zvolenská banka, strašne veľa ich bolo, sporiteľne a podobne, ale v podstate taký celonárodný charakter mala iba tá Hornouhorská banka Tatra. Táto banka, už len ten názov Hornouhorská banka Tatra napovedá, že vlastne je to dnešná Tatra banka, ktorá v podstate pretrvala do dnešných dní ako veľmi moderná banka. Takto nejako vyzerala vlastne tá účastinná listina, keď ste si kúpili napríklad na nejakom, v nejakom podniku nejakú účastinu, či takto nejako to mohlo vyzerať. No a s rozvojom priemyslu samozrejme výrazne súvisí rozvoj železníc. V najstaršom období vznikla Konská železnica na Slovensku, tá bola z Bratislavy do Trnavy viedla. No nám to znie tak smiešne, že Konská železnica, ale naozaj tie vagóny boli ťahané koňmi, preto sa volá Konská. Neskôr v 19. storočí nastáva výraznejšia výstavba tratí a železničným uzlom sa stáva Bratislava. Neskôr je vystavaná aj železnica Bratislava-Žilina a potom aj stavba Košicko-Bohumínskej železnice, tá viedla vlastne cez Žilinu, Poprad až do Košic. Takým výrazným úzlom dopravy železničnej sa stávajú Vrútky, a to na trase sever-juh, pretože ona vlastne spájala tú zónu sever-juh a takisto západ-východ, pretože aj tá Košicko-Bohumínska železnica vlastne išla tá diaľ. Takže vlastne Vrútky sa stávajú takým úzlom.
Tuto máte prvú budovu, ako vyzerala Bratislavská konská železnica. Tu je vlastne také malé nástupisko, kde vlastne ľudia čakali, máte tu aj lavičky, je to vlastne celé také kryté. No a tuto máme, ako by asi vyzeralo cestovanie v vlakoch pre bežných ľudí, či drevené lavice, nebolo tu určite nejaké pohodlné, žiadne mäkké tapacírované, nič, že takto nejako to vyzeralo vlastne pre bežných ľudí cestovanie vo vlakoch. No a tuto na druhom obrázku vidíme porovnanie cestovanie v uhorských vlakoch pre prvú triedu, či to máte na obrázku jedálenský vagón. No trate na Slovensku samozrejme boli vejarovito orientované na Uhorsko, čiže ako keby máte taký vejar urobený smerom zo Slovenska do dnešného Maďarska, pretože v podstate Maďarsko, dnešné Maďarsko, bolo vlastne to ťažiskové územie. Rozsiahla výstavba železníc, samozrejme s ňou súvisela aj veľká potreba kvalifikovaného železničného personálu. Pôvodne vlastne boli inak vzdelávaní tí ľudia a keďže ich potrebovali relatívne naraz veľa a potrebovali naozaj boli vzdelaní, tak títo ľudia boli pripravovaní v kurzoch a rôzne takéto vzdelávacie spoločnosti vznikali priamo pri tých železničných staniciach. Toto máme inak fotku železničnej stanice zo Žiliny. No a toto je vlastne nová budova železničnej stanice v Žiline. Máte tam Ujžol na názov, čo vlastne nová budova v Žiline, z konca 19. storočia. Tá budova inak stojí dodnes. No a ešte teraz sa pozrieme na niektoré tie podniky. Tuto je rafinéria Apollo, ktorá sa teda venovala destilácii benzínu. To bola v Bratislave fabrika. Potom Dynamitka Nobel, či vyrábala dynamit. Takisto v Bratislave, potom Patronka v Bratislave, to bola firma na výrobu nábojov, podľa toho názvu, že Patronka. A veľká fabrika v Žiline, Hungária, bola zameraná na výrobu umelých hnojív a chemických produktov a takisto výrobu kyseliny syrovej a superfosfátu. Bola to vlastne druhá najväčšia továreň na území Žiliny. A s jej výstavbou sa začalo v roku 1893. Na začiatku tam pracovalo iba 30 až 40 pracovníkov. A bola to úplne jedna z prvých výrob kyseliny sírovej v Uhorsku. Bola postavená relatívne blízko Sukenky a samozrejme svoj vlastne odpad vypúšťala do Váhu, pretože samozrejme na výrobu hnojí potrebujete vodu, čiže preto bola postavená blízko Váhu a blízko železnice. A samozrejme Sukenka s tým mala obrovský problém, pretože oni čerpali zase pri výrobe toho sukna vodu z Váhu a tá voda by bola znečistená, tak vlastne tie výrobky by boli znehodnotené, čiže už tu sa prejavoval prvý taký nejaký ekologický problém, že ten Váh bol relatívne už v tej dobe začal sa s jeho znečisťovaním práve kvôli tejto chemickej výrobe. Hungária to nakoniec vyriešila tak, že vlastne prekopala niekoľko vlastne kilometrov ďalej kanál a vlastne tade sa odvádzala tá znečistená voda vlastne z výroby. A tým pádom aj Sukenka vlastne bola spokojná s tým, ako to bolo. No ďalšia výroba, to už som spomínala, že sme tu mali celulózku. Celulózka sa vlastne zameriavala na výrobu bielenej a nebielenej celulózy. Tej bielenej vyrábala iba 25% a nebielenej 75%. A v čase svojho najväčšieho rozkvetu zamestnávala až 400 robotníkov. No a teraz sa dostávame k tej Sukenke. Ono sa to celé, volalo sa to pôvodne ako Uhorská továreň na vlnené látky, vojenské súkno a pokrovce. Ako keby dnešná Slovena, taký predchodca toho. Zamestnávala až 800 robotníkov a oni vyrábali vlastne aj na trh na Balkáne, ale to bolo stále vlastne v rámci Rakúsko-Uhorska. Keďže v Žiline bola dlhodobá tradícia spracovania a výroby súkna, tak vlastne investorom tejto uhorskej továrne na vlnené látky sa stal židovský podnikateľ Karol Löwe.
Oni vlastne vychádzali z toho, že kde by ten podnik mohli postaviť a vychádzali z toho, že tu sú suroviny, je tu dobré železničné spojenie a lacná pracovná sila. Preto tá fabrika sa postavila tu. A už v roku 1891 mala až 800 robotníkov. Tuto máme historickú fotku, ako to vyzeralo v Žiline na námestí. Tak to nejako máte napríklad ten typický polepový stĺp na reklamy. No a ďalším zaujímavým podnikom je zápalkáreň firmy Wittenberg. To bol vlastne Wittenberg a synovia. Táto zápalkáreň vlastne budova existuje dodnes. Je to tam ako je dnešný Žilmond. Zápalkáreň vyrábala 13 miliónov škatuliek zápaliek ročne a dokonca mala aj sociálny program pre svojich zamestnancov. Tým, že v podstate nemali žiadne ochranné pomocky a pracovali vlastne pri výrobe na tých zápaliek, tak mali častokrát poleptané dýchacie cesty a mali samozrejme potom zdravotné problémy, čiže oni im platili určitú ako keby nejaký invalidný dôchodok kvázi tým ľuďom. A táto zápalkáreň nebola vôbec prvá na Slovensku. Prvá zápalkáreň na Slovensku vznikla v Bytči. A to máte vľavo ten obrázok, tuto. Zápalkáreň Veľká Byča. V podstate ten Wittenberg bol pôvodne iba mal účasť v tejto zápalkárni vo Veľkej Byči, čiže to je Bytča, áno. A on sa teda rozhodol, že si založí svoj vlastný podnik. Tu ešte máte tie obrázky 2, to je vlastne tá zápalkáreň v Žiline. Inak pôvodne vznikla v budove, kde sa kedysi vyrábali cukrovinky. Tá výroba nakoniec zavrela a on teda skúpil tú starú halu a vlastne prerobil ju tak, aby sa tam dali vyrábať zápalky. V Žiline vznikalo v tom období veľmi veľa firiem, napríklad to bola aj likérka, údenáreň, potom sa tu zaoberali predajom živých rýb, stolárskou výrobou, známa bola napríklad aj firma Helios, ktorá vyrábala dynama a elektromotory. No a to je na dnešnú hodinu všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dovidenia.